Magda a Magdaléna. Pani Magda to nemala ľahké. Tak rada by niekoho nezištne obdarovala. Problém bol v tom, že stále nevedela, ako to urobiť tak, aby ju to nič nestálo. Lepšie povedané, aby nemusela minúť ani euro a to, čo chcela darovať, by si napokon mohla nehať. Najprv skúšala darovať reči. Napokon. Nebolo to úplne zadarmo. Nie je predsa až také jednoduché niekoľko mesiacov hovoriť o pripravovanom dare. Veď koľko radosti iba tak darovala celej rodine, keď rozprávala, opisovala, sľubovala, konzultovala, tvrdila, že už má dar vyhliadnutý. Dokonca raz čistej láske k blížnemu neteri prisľúbila. Už pôjde malý ručný vysávač, o ktorom jej toľko rozpráva, aj kúpiť. Išla. Ale o 9:00 večer, keď si bola istá, že obchod bude zatvorený. A aj bol. Hoci kráčala po chodníku s nejasnou obavou, či nezmenili otváracie hodiny. Fuj, povzdychla si v duchu. Niekedy mali všetky obchody otvorené najneskôr do 6:00 a dalo sa na to spoľahnúť. Doba sa ale zmenila, obchodníci chcú zarábať viac a dlhšie, darebáci. Neskôr už túto láskavosť nevyskúšala. Keď chcela neterku potešiť znovu, tá potvora jej s nevinným hlasom potom, čo jej ona vyrozprávala, že prešla celé mesto, ale všetky obchody s elektrospotrebičmi boli zatvorené, povedala: veľký obchodný dom na námestí je otvorený non-stop. Fuj! Odpula si v duchu Magda. Non-stop boli niekedy otvorené len putiky nevalnej povesti. Dnes by možno bola radšej, keby to tak ostalo. Hoci nikdy predtým do nich nešla. Predsa tam predávali slané tyčinky a teraz by možno jedno balenie i obetovala. Mohla by aspoň polovicu či 2/3 po ceste zjesť a doniesť len zvyšok. Kto by ju smel obviňovať, keby v nehostinných nočných uliciach vyhľadla?